lebo naozaj pôjde o každý jeden hlas. Teraz sa rozhoduje o budúcnosti Slovenska. V sobotu máme možnosť zasadiť Robertovi Ficovi úder, zastaviť to valcovanie štátu a urobíme to len vtedy, ak všetci prídeme k voľbám. Nielen tu, nielen na Slovensku, ale aj ľudia, ktorí žijú v zahraničí. Prosím vás, rozprávajte sa so svojimi kamarátmi, kolegami, rodinnými príslušníkmi, vysvetlite im, aké dôležité je prísť voliť, ak vám záleží na budúcnosti Slovenska a ak vám záleží na tom, aby Slovensko malo nezávislého prezidenta Ivana Korčoka. Ďakujem vám veľmi pekne menom svojim a aj menom progresívneho Slovenska. A teraz je priestor na akékoľvek otázky.